Teraz sa nachádzame v našej technickej pamiatke Skalica má sakrálne a technické pamiatky. Toto je naša najväčšia technická pamiatka. Mlyn bratov Pilarikovcov. V Skalici v minulosti bolo niekoľko vodných mlynov, bolo tu 8 vodných mlynov, lebo cez Skalicu tieklo niekoľko potokov, bol tu aj mlyn veterný. Z týchto mlynov sa nedochoval ani jeden, a keď tak len budova bez zariadenia. Predchodca tohto mlyna bol malý vodný mlyn. Dve ulice ďalej, ulica Potočná, ktorá sa zatáčala, tam tekol potok, ktorý sa zatáčal. Potok vyúsťoval pred malým vodným mlynom, a teda voda sa využívala práve tým mlynom. V 20. rokoch 20. storočia odkúpili malý vodný mlyn dvaja bratia Pilarikovci. Chceli ho rozšíriť, zmodernizovať, preto vo februári roku 1927 požiadali o umožnenie prestavby. V marci to bolo povolené a v auguste už požiadali o schválenie novostavby. Čiže za tú krátku dobu zhodili malý vodný mlyn a postavili trojposchodovú budovu aj s vybavením. Začalo sa skúšobné mletie, to je jeden vagón obilia denne. V novembri roku 1927 prikúpili elektromotor a rozšírila sa kapacita na 5 vagónov obilia denne. Mlelo sa tu pre široké okolie, mlelo sa vlastne vodne v noci, v lete, v zime, bolo tu nepretržité mletie, mlelo sa pre súkromníkov aj pre organizácie. Mlyn má 3 poschodia, vlastne na prízemí sa obilie prijímalo od tých súkromníkov alebo od organizácií, odvážilo, zapísalo sa do hospodárskych kníh. A potom išlo obilie na vyčistenie do časti za silami, kde sa dôkladne očistilo, zbavilo sa všetkých prímesí, dokonca sa opralo vo vode v pračke, potom sa usušilo v kondicionéroch a potom išlo do válcových stolíc. Válcové stolice, stroje, na ktorých sa mlelo a dodnes melie obilie na múku. V tých válcových stoliciach sú válce, ktoré majú vyfrezované ryhy, a teda válce sa točili v protismere a podľa hustoty rých a podľa rýchlosti toho točenia sa domielal taký typ múky. Mlela sa tu krupica hrubá, jemná, hladká múka, mlela sa teda pšenica a raž a jačmeň sa šrotoval na šrotovníku firmy Gašpar. Stroje, ktoré sú v mlyne, dodala firma Prokop a synové Pardubice a drevo je Modrín alebo Smrekovec. Po umletí išla už múka na tretie poschodie, kde sa osiala, a potom ju spúšťali na prvé poschodie, kde ju teraz zachytili do vriec podľa kvality, odvážili a vypustili von na voz. Tento mlyn pracoval pod bratmi Pilarikovcami do roku 1951, potom bol znárodnený. 30. júna roku 1962 bol zakonzervovaný, čiže dôkladne všetko bolo ponatierané. Bol odstavený, takže skoro 62 rokov sa tu nemelie. Napriek tomu sa dochoval v perfektnom stave, všetko je funkčné, dalo by sa tu aj mleť. No dochovalo sa tu úplne všetko, ešte aj drobné pomôcky. Ale mesto odkúpilo tento mlyn od dedičiek bratov Pilarikovcov, sa to trošku vyčistilo, urobila sa fasáda a v roku 2005 sa mlyn sprístupnil ako technická pamiatka. O mlyn je veľký záujem, nakoľko vlastne takýto mlyn v takomto stave asi ľudia, naši turisti, tak neuvidia skoro.